respektíve skoro už 10 000 fanúšikov. Ďalej fungujeme na Instagrame, ktorý používame a veľmi využívanú formu máme takisto direct mailing. Za tých 5 rokov, čo fungujeme, máme už databázu okolo 10 000 kontaktov, takže tam posielame informácie o najnovších akciách, nových produktoch a podobne. Takže najmä tieto 3 formy. A samozrejme máme našu web stránku, ktorú aktualizujeme a kde dávame taktiež informácie o produktoch. Tak u nás takisto je to Facebook najmä, čo používame, hoci teraz čoraz menej. Z jednej strany, lebo nie som každý deň vo výrobe a ako som spoznala ľudí, tak najmä majú radi tie fotky, príbehy, ktoré sú z výroby, takže neradi výhodne máme na Facebook nejaké také veľmi spracované marketingové fotky alebo obrázky, ale radšej ako vyzerá náš bežný deň vo výrobe. A potom samozrejme veľmi dobre nám funguje teraz Instagram. Som veľmi rada, že ľudia si odfotia čokolády, ktoré si kúpili, ani neviem, že kade tade. Práve minule niekto uploadol fotku s babetkom, ktorý je tam našu čokoládu. A potom ja veľmi rada spoznávam nové platformy, ako je Pinterest, takže tam teraz začínam vybudovať našu stránku. A neviem, či je to, ja si myslím, že na Slovensku je to takisto trošku taká sociálnejšia média, je Saše, čo nám, aspoň na začiatku nám veľmi, veľmi pomohlo, keď sme začali predávať našu čokoládu, lebo je tam kopa zákazníkov, ktorí si tvoria obrovskú komunitu a veľmi silnú komunitu, takže je to veľmi krásne byť súčasťou komunity Saše a rozprávať sa tam s našimi zákazníkmi, takže my používame tieto médiá. Otázka pre vás obidvoch. Prosím vás pekne, vy sa zúčastňujete nejakých eventov, ako sú napríklad Janošikové dni v Terchovej a vôbec Pohoda, Domáša, kde sú 10 000 ľudí. Hej, takto vlastne začal náš marketing, lebo sme chceli priblížiť naše produkty, alebo my sme si zvolili stratégiu, že my nechceme investovať do marketingu, ale chceme dať